Čaute. Další video z GTA San Andreas. Part 2. Dnes ztratil, teda už jsem použil zbraň, no, nastavenia. Ano, nastavenia, já si iba něco nastavím. No, takto, ok. Vysoká, velmi vysoká, nízká. O, takto. No, what? Ok. Zase to seká. No, takže. Dnes chtěl bych najít nějaké zbraně. Ahoj, kámen. Zde. Kámen. Zde. Kámen. Aha, ten se zase fláká. Kámen. Ten se tež fláká. Kámen. Zde. Znáte moji ženu? Jo, šéf. Znáte je pěkná. Že? Jo, šéfe. Ale vrhneme se do GTA San Andreas v reálu, v hře. Ahoj, no. Tady, takto, urobíme kličku. Ano, policia, ano. Keď nabúram do ní, oni idú po mne, áno, nech idú po niekém iném. Oni taxík. Nastavíme. Ahoj. Ne, zase idú po mne. Áno, zrazím chodca, zase idú po mne, áno. Ja som dobrý človek v zrážaní lidí. Áno, takto kúkajte, vidíte? No to je teda peniaz. Predám vás, ja som mimo hrnišťa. Čo to furt je? What the fuck? What the hell? Asi kámenové. Áno, policajti nabúrajú do človeka. Aha, ty sa neobvinujú, že? Taky zdrhneme, no. No, tým zbraňa, no. Áno, Skype, áno, šéfe. Jo, šéfe. No, takže. Ja som kúkavý. 3, 2, 1. Takže čaute. Začínáme pri hre GTA San Andreas. To sa nám říká. A co dnes potrebujeme nejaké zbraně najít. Takže zbraně. Policajti jdu po nás, no. To nám nevadí. No, ale čeho rozmýšľať fakt, kde sú ty zbraně. No, jednu máme tam a týmto směrem to bude. No, tak či jdem vůbec správně. Musíme se dostat na letiště. Parkovisku k letišti. Ok. A čeho půjdeme tady doleva, a jak to není, tak. Tam bude tuším, že teď z 9 a to je úzina. Takže je dobrá. No ale trošku krivší. Ale ten zvuk radši nenatáčam. Jo, tady je pod mostem. Ano. Ne, to není úzina. To je
No, takže... Rozstrieľal som si auto, že áno, to není, áno. No ešte začnú po mne strieľať tie policajti. No áno, tento spadne na motorke. Tu ma skočí, áno. Ne. Vidíte, že ten policajt zabíja? Zbrať si motorku. Zase motek sa tam dal. Na motorku, včil. Vypadá hustejší, ale nejhustejší, je to furt tá istá. Policajt na motorku. Vezmeme si motorku od kámena. Takže zarecitujem vám. Teda poviem ahoj Dávid Zidan. Kúpil som ti novú motorku od Dušana Goga. V perfektnom stave za 200 korún a 9 centov. Značky Zidan, značky Sufúrsky, tak. Je veľmi kvalitná, jezdí 200 km za hodinu. Má 10 funkcií, skáče vysoko. Vidíš, jak vysoko? 9 metrov. 9. Či si vypadám jak rosno. Tak, som zarecitoval, teda povedal správu. No, takže Zidan, pani učiteľka. Deti, čo je Zidan? Zidan je Dávid. Výborne, kto to povedal? Tady Zidan, áno, 9. No, takže. Vidíte? No, nech ma zabijú. Ja sa nenechám. Hajzli! Ne, to som nestopol. Bum, bác, bum. Ja som mŕtvej. A tých 350 korún odbylo. No teda asi neodbylo. No, tak. Zase tady toto, áno, dobre. No zajte si mi nezapoviem. No a co som dostal, poradte mi, jakú hru mám točiť, do popisku napíšte. Prosím, do popisku napíšte, akú hru mám hrať. No. Ty kocicka. Alebo ty kocicka. A 250 to sa má 150, nie? Tu zbíkeme nejaké lidi, áno. No ona má zbraň, what the fuck? Pán policajt, vezmite mi zbraň, teda ja sa ho nemám. My vezmeme nejaké... policajne, zase policajne, jak to nedalo smysl. Áno, už jedeme. Policajti nás nevideli, áno. Takto, tam a to, áno. Čo zbraň v tejto ulici. V tejto štvrti. Tak, no, to ja neviem. Ale dalo by sa niečo spraviť. Co to bolo? No. Kde to zbranie? Čo neviem ani, co som tu chcel. No. Ale informácia to, že budem natáčať viac a viac her. To bude taký les spláv. Taký menší, no.
Co sa jedná o Minecraftu? Minecraft tak budem natáčať za týden, tak nejak. Nevím, keď budem mať čas, nebo já chcem natočiť aj iné z Minecraftu. No, tady by se asi tak rozloučil. Mějte se fanfárově, ahoj. Ale takže mějte se a čaute.